Dobrý deň. V dnešnom videu si ukážeme, ako si založiť nový subjekt v softveri Envita. Presunieme sa na modul odpady v hornej lište programu, kde nájdeme tlačítko subjekty. Nový subjekt založíme pomocou tlačítka nový so zeleným pluskom. Otvorí sa formulár pre zadanie údajov o subjekte. Žlto podfarbené políčka sú povinné a bez ich vyplnenia sa formulár nebude dať uložiť. Je možné zvoliť si na začiatku, o aký typ subjektu ide. Doplnením IČA, kódu prevádzky, názvu sú vyplnené všetky žlté povinné políčka. V prípade, ak je prevádzka na adrese sídla, je možné vyplniť len sídlo a zaškrtnutím možnosti softvér doplní adresu pre prevádzku. Je možné pri zadávaní údajov použiť našepkávač alebo vyhľadať údaje v číselníku pomocou 3 bodiek. V spodnej časti okna formulára sa nachádza pole pre kontaktné údaje. Na záložke bankové spojenie je možné zadať číslo účtu vo formáte IBANu. Po vyplnení všetkých polí je nutné dáta uložiť. Týmto sme založili nový subjekt, s ktorým môžeme pracovať nielen v evidencii odpadov. Ďalšie videá pre vás pripravujeme aj naďalej. Sledujte nás na inisoft.sk.